skrze Krista, nášho Pána. Čítanie zo skutkov apoštolov. Pánov anjel povedal Filipovi: Staň a poznajú ceste, čo vedie z Jeruzalema do Gazy. Je pustá. On vstal a šiel. Tu videl Etiópčana, Eunucha a veľkoža etiópskej kráľovnej Kandaky, správcu všetkých pokladov, ktorý sa prišiel do Jeruzalema pokloniť Bohu a už sa vracal. Sedel na svojom voze a čítal proroka Izajáša. Tu povedal duch Filipovi: Poď a pridaj sa k tamtomu vozu. Keď Filip pribehol a počul, že číta proroka Izajáša, opýtal sa: Aj rozumieš, čo čítaš? On odvetil: Ako by som mohol, keď mi to nik nevysvetlí? A poprosil Filipa, aby nastúpil a sadol si vedľa neho. Eunuch povedal Filipovi: Prosím ťa, o tomto prorok hovorí, o sebe či o niekom inom. Tu Filip otvoril ústa a počul týmto miestom z písma, zvestoval mu Ježiša. Ako išli cestou, došli k akejsi vode a Eunuch vravel: Pozri, voda, čo prekáža, aby som sa dal pokrstiť? Rozkázal zastaviť voz a obaja Filip i Eunuch dostúpili do vody a pokrstil ho. Keď vystúpili z vody, Pánov duch Filipa uniesol a Eunuchovia nevidel, ale šiel svojou cestou plný radosti. Počuli sme Božie slovo. Ďakujem. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Pane, vyslíš moju modlitbu. Pane naše, k Tebe príď. Modlíme sa. Pane a Bože, stojíme pred Tvojou tvárou a voláme k Tebe. Požehnaj tieto motorky. Ochraňuj od nešťastia a škody všetkých, čo ich budú používať vo svojom povolaní alebo vo voľnom čase. Daj, aby sme na cestách mali stále vedomie zodpovednosti, boli ohľaduplní a vždy pripravení pomáhať. Nech sme vo všetkom, čo robíme, Tvojimi svedkami. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Volajme k svätým patronom cestujúcich a prosme Pána, ktorý je nám blízko, na všetkých našich cestách. Svätá Mária, Ospeduj za nás. Svätý Pán s vami, S duchom Tvojim. nech vás žehná Pán a nech vás chráni. Nech vás prevádza na vašich cestách, nech vás privedie k cieľu vašej cesty a nech vám daruje šťastlivý návrat. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Neviem, z ktorej strany začali, sme tak nerozstýdli. Ideme zľava, dobre? Ja bych tam išiel. Sú veteráni, čo? Nemáš to zaprávať. Počkaj, keď ide. Dobre. Otázky? To sa prišlo na moje